spoznať prostredie, kde sa bude realizovať. Vo veľa globálnych firmách sa robia tie chyby, že niekto v Amerike vedkoľko niečo nalehne, potom jeden to chce dať na Slovensku, do Čiech, do Ruska alebo do Číny, ale mentalita prostredie úplne iné. Či musíme spoznať to prostredie, prispôsobiť ho a vedieť, kde ideme ten projekt implementovať. Čiže to je nejaká analýza prostredia. Ako navrhovaný projekt súvisí s firmovým cieľom? Za chvíľu tam budeme mať obrázok. Na to, aby som ja ako projektový manažer lepšie pochopil ten projekt, musím chápať, kam firma smeruje, aké má vízie. Čo to dá firma? Aká je to priorita? Je to pre firmu dôležitý projekt? Koľko vygeneruje zisku? Čiže ten projektový manažer už zrazu vníma firmu z biznis pohľadu a nielen z pohľadu nejakého duera, ktorý nám vykonáva zadanie. Aká je návratnosť? Idem robiť projekt A, B, C alebo D? Prečo idem robiť práve tie projekty? Toto potrebujem práve tých ľudí naučiť a častokrát toto platí, povedal som všeobecne, nielen manažera, aby tí ľudia mali široký dosah, pochopený a vysvetlený. Nie len, že dostanú zadanie, nájde mi človeka, alebo implementuj toto, ale prečo? Pochopenie, prečo to idem robiť? Ja si pamätám, keď som pracoval na jednom projekte pre jednu slovenskú firmu, čítam pracovnú zmluvu, hovorím si, kde tam bolo napísané, máš podiel na zisku? Hovorím si, aká paráda? Myslím, dobre, čítam ďalší odstavec, máš podiel na strate? Fú, a kde by to ukázalo mi pohádne projekt? Pretože som si uvedomil, že ja som zrazu zodpovedný nielen za to, či ten projekt bude mať plusové číslo, ale keď budú minusové, tak som zodpovedný na nejakú úroveň, ktorú musím zaplatiť ja z vlastného. Úplne iný pohľad na projekt. Ako to pomôže strednému manažmentu? Ako to pomôže jednotlivcom? Má to pochopené. A zároveň odkomunikované, to je ten buy-in, to je tá komunikácia. Projektový trojuholník, za chvíľu vysvetlíme, to je základný limit projektového manažera. A teraz sa na to pozrieme, čiže čo mám urobiť? Aký je rozsah projektu? Je ten projekt takýto? Alebo ten projekt možno musí dať väčšiu kvalitu, že nebude chcieť niekto trabanta, ale bude chcieť projekt, ktorý je asi väčší, bude to možno nejaké Ferrari. Ten projekt, ktorý trochu už narastá. Aký je môj klient? Komu dodáva ten projekt? Podľa toho si viem načasovať, ako asi ten projekt bude trvať. Lebo už viem, že na to, aby som vytvoril Ferrari, budem musieť robiť o mnoho viacej aktivít. Čiže prvá, pýtam sa, čo idem robiť? Koľko mi tam si bude trvať? A potom sa pýtam, koľko ma to bude stáť? To je tá ďalšia vec, ktorá limituje každý jeden projekt. A toto je základné myslenie, ktoré chceme pretaviť do hlav práve aj ľudí, ktorí sa možno na projektov nejmú denodenne, lebo takto rozmýšľa aj človek v biznise. Čo znam? Aký veľký je ten projekt? Aká je ho priorita? Ako je zladený s cieľmi? Následne. Ako dlho to asi bude trvať? Aké na to potrebujú zdroje a potom čo ma to bude stávať. A potom vyhodnocujem, idem ho vôbec ten projekt robiť, je na to správny čas. Alebo ho odložíme, to máš za 3 týždne hotové. Už keď sa na to pozrie projekt, ten manažer by si povedal, fúha, však to je koľko roboty. To nie je na 3 týždne, to je na mesiac a pol. To nie je, že bude to stáť 2000 eur, to bude stáť možno 15000 eur. To nie je, že potrebujem jedného zvárača, ale potrebujem zvárača, mechanika, potrebujeme plánera, dizajnera, ITčka, zrazu vyniešie ten kojí väčší. Poviem to projektovému týmu, tomu sa nafúkne. No a ten posledný príklad je to, čo by očakávať zákazník, že dostane. Čiže, čo je kľúč? Aby sa všetci chápali, ktorý bol na to. A toto sa na projektoch najviac oceňuje. A tým viac práve na agile projektoch, kde častokrát príde len zadanie, a už nepríde vysvetlené, aký je ten projekt veľký, prečo ho robí a kam to smeruje. Takže definujeme si, čo na projekte robíme a každý projekt má nejaké hranice. To znamená, keď si vedeme, že toto je ten trojuholník, pomyselný, ktorý sme na začiatku, tak toto je nejaký scope projektu, ktorý si dosiahnu. Ten je definovaný nejakým cieľom a nejakým podcieľom. Počuli si niekedy o niečo, čo sa volá, že nie cieľe? Hovorím o to niečo? Ja mám krásny príklad. Dal som si ho po servisu, urobujem štát.